Teraz je čas, poď moja, teraz je čas. Teraz je čas. Takže ahojte, ja vás vítam u nového videa. Toto video nebude proste zase nejaký extrémny challenge, ani proste žiadny tag, ani nič také. V tomto videu mi pôjde o to, že by som, to bola vlastne taká kratšia informačka, v ktorej by som chcela oznámiť isté veci. Takže my zajtra zo školy ideme na školský výlet, nečakane, do Brna a chcela by som Sneaky and Sen, neviem, či poznáte, nie sme známe ani jedna, by sme chceli spolu natočiť akože dokumentárne, nejaké, nie dokumentárne, ale proste video z Brna ako tak, pretože ideme tam do Kostnice a ešte na nejakú mohylu do aviónu, takže z aviónu určite chceme natočiť video z tej Kostnice tiež, ak to pôjde, alebo ak nie, tak neviem, potom bude to zlé. Možno pri najhoršom by sme natočili vás z aviónu alebo tak, ale proste nás by to malo Brno tak či tak. Takže to prosím vás neriešte. A bude tam asi tá najvtipnejšia časť a to bude cesta autobusom, takže to tam takisto nezabudneme dať. No ale ešte sa nevie, čo budeme natáčať, ale však hádam sa to dozviem. A okej, vlastne to by bolo na toto video všetko. Ja sa s vami lúčim a ahojte.